Chcem sa spýtať, už máte 18 rokov? Ešte nie, nevadí, ale aj tak asi viete, že sa bude voliť prezident. Sledujete asi dianie, že čo je prezident zač, aké má právomoci. Ja sa len chcem spýtať, aké vlastnosti by podľa vás mal mať dobrý prezident našej republiky? No tak mal by byť asi spravodlivý, rozvážny a hlavne by myslel na štát, na ľudí. A neviem. Skúste aj vy niečo? Tak určite ten spravodlivý, to je najlepšie. A tak brať ohľad na všetkých, nie len rôzne skupiny, alebo tak členiť nás, občanov. Máme za dverami prezidentské voľby, sú tu pomaly, ale isto. Nechceme sa pýtať na konkrétne mená, nás by skôr zaujímalo, aký by mal byť podľa vás taký ideálny prezident Slovenskej republiky, aké by mal mať vlastnosti, aké by mali byť jeho právomoci napríklad. To je ťažko hodnotiť, lebo dneska, keď sa dostane k válobu, inšie nasľubuje, inšie potom robí, no to je môj názor, takže ťažko povedať. A tak skúste aspoň nejaké vlastnosti. A vieme, že teda prezident nemá nejaké veľké právomoci oproti... Aj predsedovi vlády alebo nejak tak, ale dnešná doba je taká čudná doba. No. Dneska každý hľadí len na to korito, viac menej. To je môj názor. Takže ste taký nedôverčivý už voči... Nie, ja už bonkoncom nie, teda. Otázka, či sa chystáte voliť, asi u vás nebude na mieste? Nie, to je zbytočné, to isto, že nie. Jasné. Voľby prezidentské máme za dverami. Nechcem sa pýtať, koho budete voliť, ale aký by mal byť podľa vás taký ten dobrý prezident, aké by mal mať vlastnosti a právomoci? V tejto otázke sa vám nevyjadrím. Aj napriek tomu, že nie je konkrétny kandidát, ale aj tak sa nevyjadrím. No nechcem sa pýtať, koho budete voliť, ak teda sa chystáte, ale aký by mal byť podľa vás taký ten správny prezident Slovenska, aký by mal mať vlastnosti a právomoci, čo by mal všetko robiť, vedieť, ovládať? No ja ešte veľmi na tieto voľby nie som a ešte tak uvažujem, že... Či vôbec pôjdete voliť? Pôjdem vôbec voliť. Ale tak viete asi, že kto je prezident, aké má právomoci, aký by asi tak mal byť podľa vás? Aby ste ho možno išla voliť, viete? Skúste nejaké vlastnosti. Nie. Prezident je hlava štátu a ten by asi mal mať nejaké vedomosti. Mal by sa vedieť rozhodovať, že? No, mal by brať ohľad aj na druhých, že... Dobre, nebudem vás trápiť. Aký by mal byť podľa vás taký dobrý prezident? Aký by mal mať právomoci? Mal by mať väčší, ako má doteraz, alebo práve aký by mal byť? Viete čo, ja vám takto poviem. Prezident by je hlava štátu, to je ako voľakedajší král. A králi vládli a prezident tiež musí vládnuť. Nie len brať peniaze, nahábať majetok a svoje oné si obdobie odontiať, potom sa stiahnuť do úzadia a užívať si peniažky a penziu. To dokáže každý hlupák. Viete ako, ale prezident by mal byť taký, že by ukázal ľuďom pomôcť, čo nemajú robotu. No. Kto zamestná takého 50-tníka, rozumiete ma, zamestnajú vás na 350 hodín a potom preč. No. A tak ono to je asi všetko aj o tej komunikácii prezidenta s jeho stranami pravica, lavica, aby sa vedel teda dohodnúť asi, lebo niekedy práve robia šarapatu aj oni. Vieme, že premiér má asi viac kompetencií a právomoci ako prezident samotný. Fico, hej, Fico je, to je bez debaty. No, to... Premiér všeobecne, no. No, hej, no, no. Ale to, keď ma počúvajú, možná ma dajú odstreliť nejakým odstrelom. Ale nie, nie, nie. Ale tak, čože, ja už som si svoje odkrútil, tak čože, ja sa nebojím ani smrti. Len aby bola rýchla. Bezbolestná. Taký krásny slnečný deň. No a čo? A tak... S nejakou onou, zomrieť na nejakej krásnej žene. No, tak... Čo viac? Chystáte sa voliť, keď už teda sa bavíme o tých prezidentských? No, budem, 100%, budem, lebo to povie, ja sa vykašlem na nich. No a potom nadávajú. No a potom nadávajú, čo to je za somára tam dali. No si zvoliť, to není umenie. To není umenie, na, vol môj chlapec a potom debatuj, koho si volil. No, ty si vol, že si nebol voleť. Takto nalejme si čistého vína, na čo máme piť vodu, keď môžeme mať víno čisté. Jasné.